Je posledný januárový deň, pripravené sú aktuálne správy pre 31. január. Vláda Srbska predložila poslancom správu o procese rokovaní s inštitúciami dočasnej správy v Prištine od 1. septembra 2022 do 15. januára 2023, v ktorej sa zdôrazňuje, že v tomto období došlo k eskalácii krízy, ako aj k systémovej diskriminácii a násiliu voči Srbom na Kosove a Metohii, a usudzuje sa, že za takýto vývoj je zodpovedná výlučne prištinská strana. Správa tiež poukazuje na to, že Belehrad sa nevzdá požiadavky na urýchlené vytvorenie spoločenstva srbských obcí, ako aj na to, že vláda Srbska sa bude aj naďalej zameriavať na bezprostrednú ochranu bezpečnosti srbského ľudu v pokrajine a na ochranu srbských národných záujmov. Poslanci budú o správe o Kosove a Metohii diskutovať na mimoriadnom zasadnutí, ktoré začne vo štvrtok 2. februára a na ktorom sa zúčastní aj prezident Aleksandar Vučić. Minister zahraničia Ivica Dačić dnes začal trojdňovú návštevu Washingtonu, v rámci ktorej sa okrem iného zúčastní aj na tzv. Modlitebných raňajkách a stretne sa aj s americkými štátnymi činiteľmi poverenými situáciou na Západnom Balkáne. Modlitebné raňajky sa podľa tradície konajú vždy v 1. februárový štvrtok a medzi 3,5 tisíckami pozvaných hostí sú aj americký prezident, členovia kongresu, politici, vojenskí hodnostári a hostia z asi 100 krajín. Podľa programu by sa Dačić mal zhovárať s osobitným poverencom pre Západný Balkán Gabrielom Escobarom a vyšším politickým poradcom štátneho tajomníka Derekom Šolem. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a prezident Bulharska Rumen Radev sa zajtra zúčastnia na bulharskom území na začatí prác výstavby plynového prepojenia medzi Srbskom a Bulharskom. Plynové prepojenie v Srbsku bude mať dĺžku 109 kilometrov a celková dĺžka plynovodu bude 170 kilometrov od Nového Iskaru blízko Sofie po mesto Niš. Celková hodnota plynového prepojenia Niš-Dimitrovgrad Bulharsko podľa odhadov Európskej investičnej banky bude vo výške 85,5 milióna eur a do prevádzky by mal byť spustený v polovici tohto roka. Poradcovia z poľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica boli dnes v Starej Pazove, aby pomohli poľnohospodárskym výrobcom pri vydávaní elektronického identifikačného čísla, ktoré je potrebné na registráciu poľnohospodárskych gazdovstiev na portáli e-Agrar. Aj keď sa to dá vybaviť aj na poštách, veľa poľnohospodárov vyhľadalo pomoc odborníkov, ktorí v Starej Pazove boli k službám dnes od 9. do 13., pretože osobný kontakt a priama konkrétna pomoc sú pri vybavovaní veľmi nápomocné. Procedúra nie je náročná, potrebný je občiansky preukaz a mailová adresa. Tí, ktorí nemajú moderný telefón, potrebujú občiansky preukaz s čipom, aby im mohol byť vydaný certifikát o elektronickom podpise. Ako vysvetlil odborný spolupracovník pre roľníctvo a zeleninárstvo z poľnohospodárskej odbornej služby Dejan Stepanovič, poradcovia zároveň skenovali QR kódy, ktoré vydávali, aby uľahčili poľnohospodárom prihlasovanie na e-Agrar. Ministerstvo poľnohospodárstva spustilo proces zavádzania registrovaných gazdovstiev do elektronického systému s cieľom modernizovať a urýchliť proces registrácie a zmeny údajov v registri poľnohospodárskych gazdovstiev. Poradcovia sa do Starej Pazovy vrátia ešte vo štvrtok 2. februára a potom v utorok 7. februára a štvrtok 9. februára a občanom budú k službám od 9. do 13. hodiny. Od marca 2022 sa vlakom Belehrad-Nový Sad previezlo 2,5 milióna cestujúcich. Kto cestuje pravidelne, má možnosť zakúpiť si mesačný lístok a už čoskoro sa to bude dať urobiť aj cez mobilnú aplikáciu. Takmer rok platili promotívne ceny pre niektoré vlaky, no od 1. februára, teda od zajtra, sa začne s predajom cestovných lístkov za vyššie ceny podľa platných tarif spoločnosti Srbiavoz. Cena lístka pre dospelého v druhej triede Intercity vlaku Soko na trati Belehrad-Nový Nový Sad bude teraz 603 dinárov vrátane miestenky. Pripomíname, že lístky na Intercity sa nedajú kúpiť priamo vo vlaku. Lístok pre dospelého druhá trieda Regio Express Belehrad Nový Sad bude stáť 453 dinárov a tu nie je potrebná miestenka. Ceny lístkov na Regio vlaky, ktorých sa netýkala promotívna cena, ostávajú rovnaké. Aj naďalej sa dajú využiť zľavy napríklad pri kupovaní obojsmerného lístka. Tu je zľava 20%, 50%
50% zľavu majú deti od 6 do 14 rokov a 30% menej platia skupiny a držitelia kartičky Srb+. Srbiavoz zaviedol aj novinku pre tých, ktorí cestujú veľmi často, ročnú predplatnú kartu, ktorá platí pre všetky druhy vlakov pre prvú a druhú triedu na všetkých trasách vnútroštátnej dopravy. Cena je 72 000 dinárov. V Srbsku sa dnes zaznamenáva Národný deň bez tabakového dymu pod sloganom Každá cigareta vadí. Najviac používaným tabakovým výrobkom v Srbsku sú klasické cigarety, ktoré denne fajčí 27,1% obyvateľstva vo veku od 15 rokov vyššie. Takmer 16% z nich fajčí denne 20 a viac cigariet. Ako zverejnil Inštitút verejného zdravia dr. Milan Jovanovič Batut, ročne vo svete na následky fajčenia zomrie okolo 8 miliónov ľudí, z toho asi milión nefajčiarov, ktorí boli vystavení tabakovému dymu. Červený kríž Stará Pazova organizoval dnes akciu pre stredoškolákov, aby poukázal na dôležitosť tejto témy a aby presvedčil čo najviac mladých, aby cigaretu do rúk nikdy nebrali. Pracovníci Červeného krížu vysvetlili mládeži, aké riziká so sebou fajčenie prináša a rozdali školákom priliehavé letáky. Odborná spolupracovníčka Červeného krížu Stará Pazova Jasna Petrovičová-Živukovičová pre RTV Stará Pazova povedala, že až 17% mladých ľudí sú fajčiarmi a každý piaty stredoškolák už cigaretu aspoň raz skúsil. Podľa psychologičky Danice Radakovičovej-Serdárovej, ak rodič zistí, že jeho dieťa fajčí, nepomôže tu zákaz, ale zrelý rozhovor. Dieťaťu treba vysvetliť, čo všetko so sebou prináša závislosť na cigaretách, treba dať najavo svoj názor, prečo fajčenie nie je dobré a hovoriť treba aj o strachu, či sa dieťa bojí, že ak nebude fajčiť, nebude v kolektíve uznávané. Ostražití by mali byť aj predajcovia tabakových výrobkov. Podľa zákona o ochrane spotrebiteľa za predaj tabaku maloletým hrozí predajcom pokuta od 300 000 dinárov až po 2 milióny. Január je známy ako najdepresívnejší mesiac v roku. Dokonca tretí pondelok v januári sa považuje za najdepresívnejší deň v roku. V poslednom období depresia už nie je tabu témou, hovorí sa o nej častejšie a rozprávať sa bude o nej aj zajtra v Starej Pazove. O 18. hodine sa v Bielej budove bude konať prednáška s názvom Nad depresiou je možné zvíťaziť. Hovoriť sa bude o tom, ako rozpoznať depresiu a čo ju vyvoláva, čo robiť s chronickou únavou a zlou náladou, či o tom, ako kontrolovať stres a negatívne myšlienky. Organizátorom prednášky je nadácia Zdravý život v spolupráci s Domom zdravia Stará Pazova. Prednášať bude doktor Daniel Živanovič. Vstup je voľný, začiatok o 18. hodine zajtra v Bielej budove. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v stredu 1. februára v čase od 10. do 13. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach. Týka sa to ulice Alaskej od pilota Milenka Pavloviča po Dunavskú ulicu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zajtra štvrťfinále tohtoročného Challenge pohára a hrať budú proti portugalskému Portu. Jednota zajtra uhostí súperky o 19. hodine v hále Park v Starej Pazove a revanš zápas je naplánovaný o 7 dní neskôr na 8. februára v Portugalsku. V stredu teploty od 1 po 9 stupňov, malo by byť polooblačno s väčšou prevahou oblakov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do kalendára, meninoví oslávenci. Dnes Emil, zajtra Tatiana a Tea. Útorkové správy sú pri konci, príjemný zvyšok dňa.